sobotu sa odohralo 6. kolo Pharma Group Extraligy mužov vo vodnom póle. Papierovo domáci ČH Hornec privítali v košickom derby ŠKP Modrých drakov. Odplata z prvého kola, keď Sršni vyhrali nad drakmi 11-9, sa nekonala. 6-násobný majster Extraligy ČH Hornec zdolali drakov aj po druhýkrát v tejto sezóne rozdielom 2 gólov 7-5. Tak prehrali sme, v podstate v závere už sme to dotiahli na tých 6-5, potom trebalo dať gól, my sme nedali, sme dostali na tých 7-5 a tak to bolo. V podstate v celom zápase bolo veľmi málo gólov, strelcom sa veľmi nedarilo v tomto stretnutí. Brankári, myslím si, že na obidvoch stranách podali dobrý výkon. Modrí draci vo svojich modrých čiapočkách sa na toto derby poctivo pripravovali. Súperi sa veľmi dobre poznajú, keďže trénujú v jednom bazéne. Lepší úvod do stretnutia mali draci, ktorí prvú štvrtinu vyhrali 2-1. Množstvo nepremenených šancí na strane hostí si vypýtalo svoju daň v podobe prehry druhej štvrtiny v prospech Sršňov 3-0. Po polčase svietil na tabuli stav 4-2. Ako to už medzi rivalmi chodí, miestami to vo vode poriadne vrelo, no obe mužstva sa k žiadnym nešportovým praktikám neuchýlili. V tretej štvrtine v priebehu niekoľkých sekúnd po vylúčení Grivalského s číslom 11 zvýšili Sršne na 5-2. V zápätí draci dotiahli na 5-3. Takéto doťahovanie stálo hostí priveľa síl. Najdramatickejším momentom boli 2 minúty pred koncom, keď sa hostia priblížili na stratu jedného gólu na 5-6 a snažili sa vyrovnať. No záverečný gól domácich na konečných 7-5 položil hosti na kolená. Nie je to prvý takýto zápas a myslím, že jeden z kľúčových momentov bol už aj na začiatku, keď sme nedokázali za stavu 2-1 odskočiť na väčší rozdiel, čo sa nám stalo už nie prvýkrát. Prvá polka zase bola dobrá a potom super odišiel a nevedeli sme dotiahnuť a dostať sa do vedenia. Najlepším strelcom drakov bol Grudka s 2 gólmi, ktorému sekundovali Dili, Kašper a Grivalský po jednom. Zaujímavosťou bolo, že v bráne stálicu Tomáša Baloga nahradil mladučký Kaľavský, ktorý sa podľa slov trénera Baču zhostil príležitosti na výbornú. Bolo to ťažké začiatku, ale snažil som sa, aby nepadli nejaké také lacné góly. A chytil som sa na začiatku, to bolo hlavné a potom sa mi už darilo vlastne počas celého zápasu. A inak zobrával som spokojný. Chlapci mi pomohli, bloky boli dobré. Michal Savko, Televízia Naša.